Chicago, Chicago. Predvianočná láska. Chicago, Chicago. V hlavných úlohách v slovenskom znení Renáta Rundová, Tomáš Horvát, Zuzana Kizeková, René Jankovič, Jana Wagnerová. They do things they don't do on Broadway. You have the time of your life. I saw a man, he danced with his wife in Chicago, Chicago, my hometown. Chicago, Chicago, that toddling town. Chicago, Chicago, let me show you around. I love it, bet your bottom dollar you lose the blues. Buenos días, ¿cómo está? Buenos días, ¿cómo está? Muy bien. Yo quiero ir a la playa. Yo quiero ir a la playa. Muy bien. Gracias. La biblioteca tiene muchos libros. La biblioteca... Oh. Bien. Nech sa páči, raňajky. Dobré ráno, kráska. Ahoj, miláčik. En español. Buenos días, mi amigo. Haha, si rozkošná. Dočítala si to? Takmer áno. Veľryby. Zaujíma ma tvoj názor. Skvelá kniha. Nie je to zdĺhavé, teda pre lajka? Nie. Všetkému som rozumela. Je to... Aha, vedel som to. Aj máme sa to páči. Musím ísť. Prenasledujeme skupinu samičiek vorvaňov obrovských. To znie romanticky. A keď sme pri tom, teším sa na 14. novembra a na tvoju otázku. A ja sa teším na 14. novembra a na tvoju odpoveď. Ľúbim ťa. Gretchen, mrzí ma to, naozaj. Myslím si, že si skvelé dievča a zaslúžiš si všetko, čo chceš, ibaže ja nechcem to isté, čo ty. Povedal som ti, keď sme sa spoznali, že nehľadám dlhodobý vzťah. Súhlasím. Bolo to krásne obdobie. Gretchen, nechcem ťa zavádzať. Dobre, fajn. Dohodneme sa po sviatkoch, áno? Prekáža vám, že sedím vpredu? Nie, vôbec nie. Fajn. Kam, pán Williams? Hotel Drake, poprosím. Ste v Chicagu prvý raz? Nie, vyrástol som tu, ale dlho som tu nebol. Tak vítajte doma. Som veľmi šťastná, že vám môžem porozprávať o histórii nášho sprievodu. Takže, prvý pochod mestom sa nazýval Vianočný sprievod a konal sa 7. decembra 1934. Bol vtedy chladný deň, ale všetci vyšli von, aby ho videli. Televízny prenos z tejto udalosti prvý raz vysielali v roku 2007, keď vy ste boli ešte bábätká. Počas sprievodu nafúkujeme héliom obrovské balóny a vystúpi na ňom každý rok 1000 školských hudobných skupín. Určite viete, kto sa povezie na poslednom koči, však? Slečná, my už nemáme 5 rokov. Nie. Ste oveľa starší. Nie je to skutočný Santa. Čo? Nie. Skutočný Santa nemôže odísť zo Severného pólu počas vďaky vzdania, má kopec práce s prípravou Vianoc. Ale niekedy, keď zabalí všetky hračky trochu skôr, stihne prísť do Chicaga do sprievodu. Nikdy nevieme, či to stihne, ale pre istotu vždy oblečieme do jeho kabáta iného pána. Sledujte pozorne sprievod a pokúste sa zistiť, či je tam skutočný Santa alebo jeho náhradník. Linda, to som ja. Nejaké správy? Povedz Grantovi, že zostanem v Chicagu asi 3 týždne. Pošlem ti prospekty LA Tech.
Ak chcú zostať konkurencieschopní, musia znížiť stavy o polovicu a premiestniť výrobu do inej krajiny. Nie je to populárne, ale efektívne. Chcem tu kúpiť nejaké pozemky. Povedz Simovi, že ho budú kontaktovať z banky. Jacqueline, kde si? Emily, zatvor oči. Otvor ich. Sú krásne. Je to originál z roku 1953. Patrili obyvateľke tohto mesta. Priviezli ich včera. Sú dokonalé. Viac než dokonalé. Ja viem. Môžem si ich dovoliť? To je fuk. Som ochotná vylúpiť banku. Požičiaš mi masku a zbraň? Je to môj svadobný dar. Ó, ďakujem. Zatiaľ ma nepožiadal o ruku. Urobí to. Ja viem. Ó, veľmi sa mi páčia. Ďakujem pekne. Som ako popoluška. Emily, povedala si mu to? Nie. Budete sa brať? Mal by to počuť. Ja viem, pracujem na tom. Poviem mu to, neboj sa. Fajn. Vieš o tom, že strach z lodí môžeš prekonať. Dobre, pokúsim sa o to skôr, než sa vráti. Áno, vidíme sa zajtra. Čo? Čo sa stalo s knihkupectvom? Je zatvorené? Nie je len zatvorené, je zrušené. Čo sa to deje s naším mestom? Znehodnocujú a búrajú historické pamiatky. Kto vie, koľko kníh tu predali za tých 50 rokov? Vieš čo? Mali by sme sa priviazať na reťaz a držať protestnú hladovku. Urobila by som to, keby som vedela, že by to pomohlo. Nepomohlo. Musíme tú budovu zbúrať skôr, než sa sama zrúti. Kto presne ste, že to hovoríte? Som muž, ktorý kúpil túto schátranú budovu, dá ju zbúrať a postaví na novo. Aby bola ziskovou nehnuteľnosťou tak, ako si to zaslúži. Takže by sme sa vám mali poďakovať, že zničíte túto obľúbenú historickú pamiatku. Periete si šaty? Prepáčte? Máte obľúbený sveter? Ten, ktorý vám vždy sadne, keď si ho oblečiete, v ktorom sa vám rozžiaria oči a cítite sa v ňom sebaisto, šťastne a pohodlne? Nemám. Taký sveter nezahodíte, keď sa trochu zašpiní od horčice. Nespálite ho, keď sa stratí gombík alebo sa počase vyťahá na lakťoch. Zaplátate ho, operiete a prišijete naň nový gombík. A prečo? Pretože je to skvelý sveter a zaslúži si lásku, starostlivosť a opateru. Ten sveter je metaforou pre túto termitmi prelezenú ruinu. Kúpila som si tu prvú Nancy Drewovú, kúpila som si tu prvú Agátu Christie. Knihy už nikto nekupuje. Ľudia si ich sťahujú. Bože môj. Ja viem, strašne protivný chlap. Podľa mňa je strašne sexy. Toto nie je Santa, ani toto, ani tento. Nie. Určite nie Santa. Uťahuješ si zo mňa? Toto sú najlepší kandidáti, ktorých tento rok máme. Povedala si, že ich musíme vytipovať do konca týždňa a už je koniec týždňa. Veď jeden z nich nemá ani bradu. Nechá si ju narásť. Santov koč je vyvrcholením sprievodu. Jeho prítomnosť signalizuje príchod vianočného obdobia. Ľudia budú stáť v snehu viac než 3 hodiny. Počkaj, bude snežiť? Možno. Ide o to, že pre niektorých ľudí to bude ich prvý a pre iných, žiaľ, posledný sprievod. Sme zodpovední za vytváranie ich spomienok. Dobre, Fajn. chápem. Bude to Prepáčte. niekoľko dní trochu inak. Ďakujem, že si prišla, Emily. Už som spomínal našim kolegom, že mesto najalo konzultanta operačného manažmentu, ktorý príde, aby vyhodnotil potenciálne príjmy zo sprievodu. Čo? Starosta chce zistiť, či je sprievod efektívny pre mesto. To je absurdné. Tu nejde o peniaze. Ten človek je zodpovedný za reorganizáciu a prestavbu Falconovho centra v Miami. To centrum bolo kompletne zničené, odstránili väčšinu sedadiel a nahradili ich súkromnými lóžami. Strojnásobil ich príjmy a vytvoril 300 pracovných miest. Áno, ale za akú cenu? Emily, nikoho z nás to veru neteší, ale nemáme inú možnosť. Starosta rozhodol. Budeš s tým mužom spolupracovať. Zoznámiš ho s kolegami, zabezpečíš, aby mal prístup k vedúcim oddelení. Urob na ňo dobrý dojem. Závisí od toho ďalšia existencia sprievodu. Môže sa tváriť šarmantne. Ja som šarmantná. Zdravím. Asi meškám. To nie.
To nie je možné, že máme takéto šťastie. Henry, toto je Emily Jonesová, prevádzková riaditeľka a neoficiálna archivárka histórie. Nie je nič, čo by o sprievode nevedela. Zoznámi vás s kolegami a poskytne vám všetky informácie. Skvelé. Nuž, som veľkým fanúšikom sprievodu. V detstve som ho sledoval. No. Teší ma, že vás vidím. Aj mňa. Takže tamto je Tracy, riaditeľka PR oddelenia, hneď za ňou je Linda, šéfka marketingu. Pracuje s našimi sponzormi a donormi a toto nebude fungovať. Prepáčte. Vy by ste mohli prekaziť celý sprievod. Musíte vymyslieť nejaký plán úniku. Môžete povedať, že odchádzate z osobných dôvodov, alebo možno ochoriete. Pozrite sa, oceňujem vašu lojalitu a oddanosť z prievodu, ale neprišiel som, aby som niečo ničil. Prišiel som iba hodnotiť. Vraj ste tu vyrástli? Vyrástol. Chodili ste tu do školy? Áno. Po kom je pomenované letisko? Po poručíkovi Edwardovi H. O'Harovi, ktorému udelili v roku 42 kongresovú medailu cti za zostrelenie japonských lietadiel. To vie každý. V ktorom roku bola postavená Willis Tower? V 71. A má 110 poschodí. Je to chyták. Pôvodne sa nazývala Sears Tower. Spokojná? Odkiaľ ste sledovali sprievod? Zo strešného bytu v Beresford Toweri. Samozrejme. Čo? Je to zlé? To je dôvod, prečo nechápete význam sprievodu. Sledovali ste ho zhora. Sedeli ste v teple so svojou bohatou rodinou a srkali horúci punč. Ja som stála na State Street so skutočnými ľuďmi. Omrzal mi zadok na otcových pleciach so zadržaným dychom. Som čakala na to, že príde Santa Claus a zamáva. Myslela som si, že máva iba mne. Pozrite, možno sme si nepadli do oka, ale v najbližšom čase spolu musíme pracovať. Takže zajtra začneme od znova. Vy mi všetkých predstavíte a prevediete ma tu. S radosťou. No, povedz, že nie je ženatý. Nie je ženatý. Určite. Muži ako on sa nikdy neženia. Randia s modelkami a jazdia po Taliansku na svojich parádnych motorkách. Je ako George Clooney. Presne. I've tried my whole life to please someone else. Been taken for granted and ignoring myself. I had bad advice more than twice. Somehow you helped me cure my blues. I couldn't see clear with people in my face, clouding my thinking, intrude in my space. I had world trouble, seeing double. Somehow you helped me cure my Povedz mi, čo sa stalo? Paul najal takého nepríjemného chlapa, aby nám prekazil sprievod. Chápem. Jeho úlohou je posúdiť, čo robíme zle a poradiť nám, ako zarobíme viac peňazí pre mesto, no v zásade zničí všetko, čo robí sprievod výnimočným. Konzultant operačného manažmentu? Čítal som o takých v Newsweeku. Je to idiot. Použij svoj šarm. Med je lepší než citrón. Ukáž mu, čo pre teba sprievod znamená. Oboznám ho s históriou. Nevyhrážaj sa, inšpiruj ho. Ty si taký múdry. 22 dní do sprievodu. Pekný kočiar. Koľko kilometrov prejdete? Chceli ste, aby som vám povedala všetko o sprievode. Tak mi napadlo, že vám najskôr ukážem trasu. Dobre, Edna. Takže,
Tu sa všetko začína. Koče sa zoraďujú priamo za nami. Pochodujúce kapely sú naladené. Zabávači a jazdecké skupiny sú pripravené. Všetci účinkujúci prešli cez prípravný tábor a teraz pevne držia veľké héliové balóny. Počkajte, tábor. Áno, účinkujúci sa učia v prípravnom tábore ovládať héliové balóny. Kto platí za ten tábor? Je to dobrovoľnícky program. Každý venuje svoj čas. Už je tu aj ceremoniár. Ľudia, srkajúci horúcu čokoládu, sú zoradení na obidvoch stranách ulice. Keď sa obrovské héliové balóny objavia na oblohe, zrazu cítite vo vzduchu to vzrušenie a... pozrite! Tam je Elmo! Beriete nejaké lieky? Z ničoho nič sa pred nami začnú objavovať zabávači z celej krajiny, klauni a akrobati. Počkajte, kto platí poistku za sprievod? Je mesto zodpovedné Smiem dohovoriť? Isté. Prepáčte. Ďakujem. A potom sa to stane. Na koči pomaly prichádza ulicou Santa Claus, aby potešil deti, mladých, aj starých. Čo potom, keď všetci diváci odídu a zanechajú po sebe plastové poháre a obrovskú hromadu odpadkov? Kto to vyčistí? Ako mesto nahradí straty, ktoré spôsobí uzatvorenie ulice? Keby si každý kúpil vstupenku, mohli by ste zaplatiť upratovanie. Chcete, aby ľudia za sprievod platili? To je váš návrh? Nemusia sem prísť. Je to ako šport. Mohli by zostať doma a sledovať ho v televízii. Uvedomujete si, že je to v rozpore s účelom verejného sprievodu? Ide o to, že trávite čas s priateľmi a rodinou v srdci mesta, ktoré milujete. Vy to nechápete, pretože nemáte rodinu. Viete čo? Zastavte! Zastavte! Ďakujem. Pôjdem naspäť pešo. Fajn. Počkajte, ako viete, že nemám rodinu? Pretože muži, ako ste vy, sa neženia. Lietate od jednej ženy k druhej ako včela, ktorá zbiera peľ. Ale nikdy nie ste spokojní s peľom, ktorý vám dajú. Nie, chcete viac a viac peľu od novších a mladších kvetov. Tak, moment. Ja som podľa vás včela. Ani vy nemáte prsteň. V najbližších dňoch sa zasnúbim s najúžasnejším mužom na svete. Morským biologom, ktorý náhodou napísal knihu o veľrybách a sám ju aj vydal. Nemôžete si ju stiahnuť. Ako dlho ste spolu? 5 rokov. Tak veľa šťastia. Čo to má znamenať? Keď si vás nevzal 5 rokov, už to neurobí. Veľmi sa mýlite. Žiadne prekvapenie, keďže sa mýlite v mnohých veciach. Stavme sa o $5, že na deň vďaky vzdania budem zasnúbená. Fajn. Platí. Tento program vám prinášajú zľavy Markíza.sk. Sledujte ďalšie osudy vašich obľúbených hrdinov v rodinnom seriáli Zastavíte sa dnes ešte? Ja chcem byť s tebou. Ty nechceš byť na veky šťastná? Ja už som. Ordinácia v Ružovej záhrade. Dnes o 16:00 na Doma. Suché, vyčerpané vlasy? Začnite ich rozmaznávať. Inovácia od Schwarzkopf Schaumann Nectar Nutrition s výberovým kvetinovým nektárom. Bohato vyživuje suché a vyčerpané vlasy a dodáva im hodvábnu hebkosť. Skutočný zážitok pre vaše vlasy. Nová Schaumann Nectar Nutrition od Schwarzkopf. Profesionálna starostlivosť o vaše vlasy. Prechladli ste? Vyskúšajte Mukoviral. Vďaka výťažku karagénan z morských hriaz bojuje Mukoviral s príčinou prechladnutia priamo tam, kde vzniká. V nose. Vytvára ochrannú vrstvu, čím znižuje množstvo vírusov až o 92% a zmierňuje príznaky prechladnutia. Mukoviral. Sprej proti prechladnutiu. Experti na vône Airwick sa inšpirovali v tých najvzácnejších prvkoch prírody. Vytvorili nový rad Airwick Rare Sense pre nezabudnutelný zážitok z vášho domova. Airwick Rare Sense. Vzácna vôňa pre vzácne okamihy. Airwick Eternal Sense. Aromatický gel pod sviečkou naplní váš domov nekonečnou vôňou, i keď sviečka práve nehorí. Airwick Eternal Sense. Nekonečná vôňa. Ak veríte v kúzlo fialovej krabičky, zverte jej počas Vianoc svoje najjemnejšie priania. Na Facebooku Milky vytvorte vlastné videoprianie a pošlite ho svojim blízkym.
Nakupujte výrobky Milka, Zlaté a Jakobs a rozdielte 40 000 eur na dobrú vec. Hlasujte na Pomôžte nákupom SK. Ako deti sme vyrastali v úplne inej dobe. Ale niektoré veci zostali rovnaké. Napríklad to, že nejeme toľko ovocia, koľko by sme mali. Aby nám nechýbal vitamín C, ktorý potrebujeme pre imunitu. Stále sa spoliehame na Celascon. Zastavte sa po novinku Celascon Easy. Rýchlu prihrávku vitamínu C, nech ste kdekoľvek. Planeo Elektro vám aj tieto Vianoce prináša anielské splátky bez navýšenia. Aj na ultratichý vysávač Roventa len za 119 eur. Čo znamená inštalovať novú umývačku? Na pár dní sa odsťahovať? Obrátiť celú kuchyňu na ruby? Zostať deň bez elektriny? A čo keby to trvalo len chvíľku? Integrovaná umývačka Electrolux je navrhnutá tak, aby presne pasovala do štandardnej kuchynskej linky. Kúpte teraz a dostanete praktickú misu na pečenie alebo luxusný príbor a navyše balenie tabliet Finish Quantum zadarmo. Umývačka vám zmení život, tak na čo ešte čakáte? Electrolux odporúča Finish, diamantový štandard. Trápi vás nadúvanie? Degasin s vysokým množstvom účinnej látky jednoducho vyrieši váš problém. Degasin. Zbavte sa nadúvania a plynatosti. Aha, majstre, na stojáka. Soráč! Vidím, že ty si pošetril aj sily. Výmena, požičaj sem. Požičajte si a šetrite zároveň. Šetri pôžička vám za každú splátku priráta extra peniaze na váš sporiaci účet. Jednoducho si požičiate a zároveň šetríte. Len vo VUB banke. Nenechajte sa zviazať svetom diktátu a konvencií. Vydajte sa vlastnou cestou. La vie est belle. La vie est belle. Vôňa šťastia. Lancôme. Marianne Paris. Trápi vás kašeľ? Poslúchnite múdru radu a užite ACC Long. ACC pôsobí priamo na hustý hlien, rozpúšťa ho, uľahčuje jeho vykašliavanie a tým pomáha zbaviť sa kašľa. Teraz vám prinášame aj hrejivý nápoj na kašeľ. ACC Long Hot Drink s príjemnou medovo-citrónovou príchuťou. Stačí užívať jedenkrát denne. ACC, rýchle riešenie na kašeľ pre celú rodinu. Preneste si aj vy pôžičku do Prima banky. Pán Kamil to má ťažké. Má málo peňazí a vysoké splátky. U nás by mal veľa peňazí a nižšie splátky. Nižšie splátky? A peniaze navyše. Takto som unesený. Preneste si pôžičku do Prima banky a získajte aj vy úrok 7,9%. Tak výhodne. Prima banka. Stoj, vezmi lyžicu asi. Máš hlad a ten sa ti hlási. Daj si ryso, chutí skvelo. Odporúčam ti ho vrelo. Rice, baby. Je to Miller, mliečná ryža. Ryso na hlad. Super desiata. Máte nádchu a upchatý nos? Vďaka jedinečnému zloženiu Muconazal Plus rýchlo uvoľní nos a ošetrí nosovú sliznicu. Sviežosť eterických olejov z mety a eukalyptu navyše umocní zážitok z voľného dýchania. Pocíťte ten rozdiel. Rýchlo uvoľní nos, osviežuje a ošetruje aj pre deti od 6 rokov. Muconazal Plus. Sila voľného nádychu. Predstavujeme vám GripGo od GML. Všestranné handsfree vybavenie pre vaše auto. Stačí ho uchytiť na čelné sklo alebo palubnú dosku a môžete bezpečne vyraziť. 360-stupňový otočný držiak vám zaručí perfektný zorný uhol, či už pre mobil, GPS navigáciu alebo tablet pre spolucestujúceho. Ľahko ho odlepíte a nikde nezostanú lepkavé zvyšky. A keď sa zašpiní, stačí ho opláchnuť a opäť použiť. Získajte kontrolu vďaka GripGo od GML. Dostupný v sieti predajní Tesco, Teta drogerie a 101 drogerie. Iba Datart rozdáva na Vianoce 1000 eur. Darujte pod stromček umelecký kúsok. Dolce Gusto. Na prípravu espressa aj iných nápojov. Keď otehotneli, ocitli sa v neriešiteľnej situácii. Bez partnera, bez podpory, bez rodiny. Zostali samé. S dieťaťom. Nadácia televízie Markíza organizuje verejnú zbierku pre občianske združenie Šanca pre nechcených na pomoc matkám s deťmi v núdzi.
Pridajte sa. Pošlite darcovskú SMS s textom DMS medzera Sanca na číslo 877. Podporíte Kmotričky a deti v núdzi nebudú bez mamičky. Ďakujeme. Kmotričky.sk. Prichádza čas splnených prianí, úsmevov, milých stretnutí. Ste snehová kráľovná? Cukrová víla. A ľudia majú k sebe bližšie. Stačilo, ako si sa na mňa pozeral. Ako? Ty si jedinečná. Ďakujem. Doprajte si atmosféru najkrajších dní v roku. Úžasné. Televízia Doma vám každú sobotu večer prináša predvianočnú filmovú pohodu. Zažite vianočné objatia. Každú sobotu večer na Doma. Objavila v ňom to, čo dlho hľadala. Lásku na celý život. Chcem, aby si ma spoznal. A ty ma poznáš. Správa vo fľaši. V nedeľu o 20:00 na Doma. 18 dní do sprievodu. Ahoj. Vy ste ešte tu? Stále ste nedokončili hodnotenie? Hablas español? Učím sa. Môj budúci snúbenec mi poslal učebnice a nahrávky. Budeme spolu cestovať a preto chce, aby som sa naučila jazyky. Španielčina je prvá. Chápem. Čo chápete? 5 rokov a stále vás vylepšuje. Nemyslíte si, že nastal čas pohnúť sa vpred? Cynické a smutné. Presne to som od vás čakala. Môj budúci snúbenec dorazí o 2 týždne. Svadba sa bude konať na druhý deň. Ste si istá? Yo quiero. Som si istá, po španielsky. Yo quiero znamená chcem po španielsky. Pretože výraz som si istá neexistuje. Viete čo? Dúfam, že máte pravdu a neskončíte ako priateľka mojej tety Heleny, ktorá chodí celý deň v domácom župane a krmí mačky, ktoré nazýva svojimi deťmi. Nuž, to sa iste nestane, pretože ja doma nemám žiadny župan, ani mačky. Nič také. Opýtajte sa ho, či si myslí, že ste dokonalá taká, aká ste. Opýtajte sa ho, či by na vás niečo zmenil. To sa ho neopýtam, pretože nikto nie je dokonalý a človek by chcel na druhom vždy niečo zmeniť. Neopýtate sa ho to, pretože sa bojíte odpovede. Nebojím sa ničoho, ale viete, čo by som zmenila na vás, keby som mohla? Možno neskôr. Určite? Je to dlhý zoznam. Nafúkaný somár. Snažila som sa ho nadchnúť pre sprievod, ale... On je ten typický playboy z fondu, ktorý bude v 75-ke leňošiť v pyžame s 24-ročnou pipkou vo svojej parádnej rezidencii. Ako Hugh Hefner. Presne tak. To bolo skvelé. Dobrá práca.
Ahoj, čo tu robíte? Malý nákup. Nákup. Žiadna zmrzlina? Prečo sa to pýtate? Ja som si ju prišiel kúpiť. Tak. Pekný večer. Aj vám. Počkajte, dobre? Dobre? Prepáčte. Prepáčte, ešte okamih. Čo tu ešte robíte? Je neskoro. Hodím vás domov, dobre? To nie je nutné. Ja viem. Nepotrebujem pomoc. Súhlasím. Postaram sa o seba. Určite. Taxi? Môžem sa ťa niečo opýtať? Do toho? Zmenil by si na mne niečo, keby si mohol? Nič, si dokonalá. Vidíš, preto ťa milujem. Si najúžasnejší muž na svete. Ďakujem. Zase vy. Dnes nastúpite? Ešte som sa nerozhodla. Jazdím podľa plánu. Fajn. Pozor. Dobrý pokus. Viac sa sem nevracajte. Dobré ráno, ľudia. Priniesla som pre nás malé posilnenie, aby sme zvládli predvianočnú sezónu. Sviatočná torta. Porada sa skončila. Ďakujem vám všetkým, že ste prišli včas. Stretneme sa na budúci týždeň. Skvelá práca. Tak kde sme boli? Torta. Stále rozmýšľate, ako oberiete toto mesto o jeho najcennejšiu udalosť? Nie, idem na obed. Kam? Do Oza, to je najlepší podnik v Chicagu. Ak ste turista, možno. Jediná reštaurácia, ktorá má 4 Michelinové hviezdy. Je jedna 5-hviezdičková, ale cez obed je zatvorená. Musíte mať vždy to najlepšie z najlepšieho? Vychutnajte si predražené jedlo. Taxi! Náhodou poznám majiteľa skutočne najlepšej reštaurácie v Chicagu. Má 6 hviezdičiek a stále najlepšie hodnotenia v meste. Isté, nedostanete sa tam bez rezervácie, ale rada vás tam vezmem ako svojho hostia. Budem mi cťou. Dobre, poďme pešo, nie je to ďaleko. Mimochodom, opýtala som sa Briana, či by na mne niečo zmenil, keby mohol, a povedal, že nie. Podľa vás klame? Nie, iste ste dokonalá. To nie je nikto. Stačí nájsť osobu, ktorá vás naozaj pozná a príjme vás takého, aký ste. A to je Brian? On vás naozaj pozná, vie, na čom vám záleží? Áno. Ste šťastná žena? Iste. Takže ste tu vyrástli. Prečo ste odišli? Na výšku. No, neprijali vás na Nordwestern. Nevlastní vaša bohatá rodina aspoň internát alebo knižnicu? Prijali ma tam, ale rozhodol som sa, že pôjdem na Stanford a začnem nový život. Kde žijete teraz? Cestujem pracovne z mesta do mesta, takže väčšinou bývam v hoteloch. Kde je váš domov? Miesto, kam sa vraciate, keď nepracujete a necestujete? No, keď necestujem a nepracujem, idem na dovolenku a bývam v inom hoteli. Domov je najdôležitejšie miesto na svete. Miesto, odkiaľ pochádzate. Tam, kde ste v bezpečí a ľúbia vás. Je to miesto, ktoré vám pripomína, kto ste. Iba doma si môžete urobiť intímny kinovečer. A bojím sa opýtať. Intímny kinovečer je, keď v pyžame jete arašidové maslo a sledujete staré filmy. Robím to počas tých vzácnych nocí, keď som doma sama.
Sme tu. Najlepšia reštaurácia v Chicagu. Je to pizzeria. Všetko bolo perfektne vymyslené. Áno. Pridám tam soľ, dobre? A vy veľká. Ahoj, Giano. Emily! Máš stôl pre dvoch? Pre teba vždy. Vstaňte. Máme VIP hosti. Nemohol som sa dočkať, kedy už spoznám morského biológa, ktorý ukradol našej Emily srdce. Nie, to je môj kolega. Nie, Brian príde najskôr o týždeň. Mrzí ma to. V poriadku. Prinesiem vám niečo fantastické. Prepáčte. Ďakujem. Ďakujem. Chodím sem od malička. Pracovala som tu počas školy a práve tu večeriam každý rok na deň vďaky vzdania. Giano varí pre každého, kto príde. Netrávite ten čas s rodinou? Giano je moja rodina. Mama zomrela, keď som bola bábätko. Vychoval ma otec. Bol policajt. Najlepší na svete. Zomrel, keď som mala 17. To mi je ľúto. To je on. Zachránil tento podnik počas ozbrojeného prepadu. Lúpežník mal zbraň, ale môj otec ho pokojne odzbrojil a nikto sa nezranil. Giano si vystavil tú fotku na jeho počesť. A ako výstrahu pred lupičmi. Musíte byť na neho hrdá. Áno. Ďakujem. Ďakujem. Ste na tej fotke šťastná. Bol to váš najšťastnejší deň? Bol to dobrý deň. Verím teórii, že všetci máme jeden najšťastnejší deň v živote. Je veľa dní, ktoré sú šťastné, zábavné, zmysluplné a zaujímavé. Ale iba jeden deň je neporovnateľný s inými. Nie ste dosť mladá ani stará, nie ste dosť múdra, aby ste vedeli, že môžete zlyhať, a dosť naivná, aby ste verili, že všetko ide ľahko. V tom prípade to bol môj najlepší deň. Zatiaľ. Myslím si, že moja svadba bude najlepším dňom v živote. No. Vy ste už zažili svoj najlepší deň? 2. mája 85. Odpálil som trojbodový home run. Svietilo slnko. Zjedol som 3 hotdogy. Mal som 8 rokov. Ale pamätám si každú minútu. Ešte stále cítim vôňu ihriska. Presne vidím, kde sa rozplynul prach z kriedy, keď som prekročil métu. Myslíte si, že ešte zažijete deň, ktorý prekoná všetky ostatné? Možno v ňom bude aj niekto iný, nie len vy. Nie. Nie. Dobrý nápad. Áno, bez veľkých očakávaní nebudete sklamaní. No, ďakujem. Ďakujem. Buon appetito. Grazie. Moja obľúbená. Jej názov je Budha. Je v nej úplne všetko. Nech sa páči. Nie, tento. Au. Bože. Najlepšia pizza na svete. Zmenili by ste na nej niečo, keby ste mohli? Nie. Je dokonalá. Ja verím v pravú lásku. To je bláznovstvo. Presne tak. Bláznovstvo. Výstižné. Láska je bláznovstvo, ktoré zažijete s iným človekom. Pevne sa chytíte a vyskočíte spoločne v ústrety svetu. Podľa vás je láska samovražda. Ja neverím v lásku, ktorá trvá na veky. Nikdy som takú nevidel. Ani ja som takú nevidela, ale aj tak si myslím, že je to možné. Stále verím, že existuje. Ja mám 5-dňové pravidlo. Idem so ženou 5 krát na rande a keď mám pocit, že to nikam nevedie, je koniec. To je šialené. Nemôžete sa o človeku dozvedieť všetko počas 5 stretnutí. Dozviem sa dosť. Po 5. rande začne žena myslieť na svadbu. Tak to ukončím, aby nebola zmetená.
Vy ste si vymysleli 5-dňové pravidlo a ona je zmetená? Skúšate každé vystúpenie? Musia byť pripravení! Skvelá práca! Ste pripravení? Super! 15 dní do sprievodu. Dobre, takže ste už Čo to robí? vystupovali. Vyberá Santu do sprievodu. Je to iba hlúpy Santa. Áno, hľadá Santu s milým úsmevom a iskričkami v očiach. Aha. Vidíte toho Santu na stene? Ten je z jej detstva a podľa neho vyberáme. Aha. Chápem. Počujte, ak sa chcete rozhliadnúť po meste, ja vám pomôžem. Poznám tu všetky bary, teda viem, kde sú. Nie, že by som ich obliehala, alebo každú noc pila, ale rada sa zabávam. Nie som ľahkovážna. Asi už pôjdem. Zavolajte. Takže, Máme problém s klaunom. Zasekol si tú veľkú topánku na eskalátore. Vraj to do Vianoc rozchodí. ďakujem, Donna. Prepáč, ale môžem ti dať malú radu? Isté? Nechci ísť na rande s Henrym. Čítaš mi myšlienky? Je to presne ten milý typ muža, ktorý sa zrazu zjaví v meste, opantáťa svojim šarmom, dokonalým účesom a zelenými očami a potom ti zlomí srdce. Ako vieš, že má zelené oči? Pretože som si ich všimla. Sú božské. Má 5-dňové pravidlo. Vezme ťa 5-krát na rande a keď zistí, že nie si dokonalá, dá ti kopačky. To by nemal byť problém, ja som dokonalá. Pravda. Aha. Tak veľa šťastia. Ďakujem. Ste si istá, že je to dnes? Je druhý pondelok v mesiaci však? Áno, ale... Vydržte. Dnes budú skúšať svoje vystúpenie. Pohybujú sa veľmi pomaly. Povedzte, vlastníte nejaké oblečenie z tohto 10-ročia? Mám rada staré šaty. Nie sú už príliš obnosené. Keď mama zomrela, otec bol taký smutný, že daroval všetky jej šaty a topánky charite. A vy si myslíte, že keď ich budete kupovať, jedného dňa budete nosiť jej šaty? Hlúpe však. Vôbec nie. Volajú sa Svit hviezd. Pokiaľ mi pamäť siaha, vždy tancovali v sprievode. Mnohí z nich sú manželia 30 rokov. Tancujú tu každý druhý pondelok v mesiaci. V daždi i snehu. Skutočne? Ako to dokázali? A čo? Vydržali vo vzťahu tak veľa rokov. Raz som sa ich na to pýtala. Čo povedali? Vrcholy a údolia. To je kľúč k úspechu. Musíte si uvedomiť, že nie ste každý deň na vrchole, ale hľadíte na ne, aby ste prešli cez údolia. Vrcholy a údolia, nič viac? Očividne áno. Láska, kompromisy, vrcholy a údolia a pár tanečných topánok. Ďakujem. Mala by som ísť domov. Hodím vás. Nie, pôjdem pešo. Neprekáža mi to. Aj tak, pôjdem pešo.
10 dní do sprievodu. Yo quiero. Áno. Konečne si tu. To trvalo. Tak veľmi si mi chýbala. Naozaj. Vyzeráš úžasne. Ďakujem. Aj ty. Ostrihala si vlasy? Iba trochu. Oni dorastú, neboj sa. Víš čo? Dostal som list od vydavateľa. Vraj by chcel vydať moju knihu. Vážne? To je skvelé. Si prekvapená? Vôbec nie. Môžu byť šťastný. Rozmýšľal som, že zmením názov. Ja, dobre? Rozmýšľal som, že zmením názov na Veľryby. Na čo sú dobré? Fíha. No, je 14. november. Čo tvoja otázka? Nie. Až zajtra večer. Chcem, aby bolo všetko perfektné, keď ju položím. Teraz chcem ísť domov, dobre sa najesť, ľahnúť si do postele. Myslela som, že pôjdeme na večeru. Giano robí lazane. Čaká nás moja mama. Vieš, aká je, keď som dlho preč. Viem, len som chcela... Dnes sa najeme s mojou rodinou a zajtra pôjdeme do pizzerie a budeš ma mať celého iba pre seba. Skočíme k tebe a prezlečieš sa. Toto mi nemohlo uniknúť. Žiadny prsteň? Chce, aby bolo všetko perfektné. Dnes večer o 8:00. Držím vám palce. Stále neveríte, že sa to stane však? Vrátil sa po dlhom čase. V noci mal skvelú príležitosť, aby to urobil, takže... Bude vás to stáť $5, som si istá. Dúfajme. No iste. Dúfam. Choďte preč. Nemôžem. Prečo? O 5 minút mám schôdzku na finančnom oddelení. Fajn, tak choďte preč na 5 minút. To je krásny prsteň. Nikdy som si nemyslela, že bude tento večer taký kúzelný. Túto chvíľu si zapamätám navždy. Je niekto voľný v centre? Emily, vyzeráš veľmi pekne. Ďakujem. Tvoj otec by bol na teba pyšný. Výnimočný večer? Myslím, že áno. Tak pripravím niečo výnimočné. Dobre. Si veľmi pekná. Ďakujem. Nie je to čudné? My dvaja spolu, konečne. Ja viem. Konečne. Trvalo to večnosť. Aká je spolupráca s tým chlapíkom, ktorý hodnotí sprievod? Ukázalo sa, že nie je až taký hlupák. Pozrime sa. Uzemnila si nepriateľa. Tento rok prídeš aj ty? Veď vieš, že neznášam davy. Áno, jasné, viem. Skôr, než si objednáme jedlo, mám pre teba malé prekvapenie. Naozaj? Áno. Dnešný večer je krásny. Túto chvíľu si zapamätám navždy, Brian. Emily Jonesová. Poznám ťa už 5 rokov. A milujem ťa celý ten čas. Bol som preč, na mori, veľa mesiacov. Za ten čas som pochopil jednu vec. A to je, že nechcem byť bez teba.
Mám vlastnú loď a svoj výskumný tím. Budeme na mori 2 roky. Preto sa ťa teraz pýtam. Emily, chceš ma sprevádzať na lodi môjho života? Yo quiero, áno. Čo? Skvelé! Oh, super! Počkaj. Ja viem, je to veľký krok. Budeme sa tiesniť spolu s ostatnými v malých kajutách, Nie. Čo? ale urobíme ďalší krok v našom vzťahu. Ty si ma práve požiadal o ruku? O ruku? Vieš, čo si myslím o manželstve? Po tom, čo som si zažil s rodičmi. S rodičmi? Veď tvoji rodičia sú spolu šťastní 30 rokov. Presne! Netrúfam si na to. Sme spolu 5 rokov a ja som... Nemusíš sa cítiť trápne. Trápne? Mnohé ženy by urobili tú istú chybu, takže... To je chyba? No, mysleli by si, že ich požiadam o ruku. Brian, prepáč, je koniec. Čo? Prečo? Pretože sa chcem vydať. Chcem mať rodinu. Myslela som si, že aj ty. Ale áno, chcem, ale zatiaľ nie. Ja už nechcem čakať. Správaš sa smiešne. Nie, som úprimná. Na deň vďaky vzdania budem o 4:00 na letisku. Letím do Aruby a potom sa nalodím. Keď si to rozmyslíš, odložím ti letenku. Emily? Čo tu robíte? Objednal som si pizzu, a vy? Prišla som sa zasnúbiť. Nastúpte. Nie. Nemám tu sprostých $5. Napíšem vám dlžobný úpis. Môžete nastúpiť. Poďte. Tento program vám prinášajú zľavy Markíza SK. Vystúpte z auta. Prečo mám vystúpiť? Vystúpte, prosím. Emir, čo sa deje? Idete s nami na policajnú stanicu, Emir Sarafólu. Čo sa deje? Feriha, upokoj sa. Emira obvinia. Na toto nestačí žiadny advokát môjho otca. Feriha. Dnes o 21:30 na Doma. Zlaté Vianoce tu máme, šalalalala, lalalala. My vám dary prinášame, šalalalala, lalalala. Rúžičky a tehly zlaté, šalalalala. Všetkým šťastné a bohaté, šalalalala. Požičajte si napríklad 3000 len za 49 eur mesačne a každý deň hráte o pravú zlatú tehličku. Kto sa o vás postará? Iba Poštová banka. La vie est belle. La vie est belle. Vôňa šťastia. Lancôme. Nazdar. No nazdar. Ty potrebuješ pomoc, inak budúci týždeň nikam neodídeme. Paralen Grip vám pomáha nielen od horúčky a bolesti hlavy, ale aj od ďalších príznakov chrípky a nachladnutia. A to ide aj Maxík? Paralen Grip. Na chrípku ten správny typ. Otravuje vás vianočný ošial na každom kroku? My našu ponuku za Vianoce neskrývame. Preneste si číslo do O2 a bonus 150 eur GoTo paušálu dáme vám aj vášmu blízkemu. O2. S vekom stráca pokožka pružnosť a odolnosť. Preto Hartmann vyvinul kozmetický rad Menalint Professional, ktorý obsahuje Nutriskin komplex. Ten obnovuje zrelú pokožku veľa rýchlejšie než bežná kozmetika a vracia jej pružnosť a odolnosť. Hartmann pomáha liečiť. Potešte svojich blízkych a kúpte im darčekové balenie kozmetiky Menalint Professional. Som nachladol. No, pekný kašeľ. To musíme rozseknúť. Paralen Grip lieči suchý kašeľ aj ďalšie príznaky chrípky a nachladnutia. Zabudnite na upratovanie. Nový vysávač Aerobot Rumba s revolučným systémom Aeroforce upratuje a vy si vychutnávate život. Iba od Aerobot. To si nepočuli.
Keby si mala vo veciach poriadok, nájdeš ho hneď. Pomôžeš mi, prosím, prosím. No vidíš, hneď vieš, kde čo máš. A odteraz si budem upratovať každý mesiac. Je dobré mať vo veciach poriadok. Otvorte si účet u nás a každý mesiac dostanete prehľad svojho hospodárenia. Sme Raiffeisen, banka pre jednoduchší život. Break the ice. Max Ice Touch. The fragrances for him and for her. Vieme, akú bolesť spôsobuje zápal dutín pri chrípke a prechladnutí. A preto vám chceme pomôcť. Tablety Ibalgin Grip s kombináciou 2 účinných látok uvoľňujú dutiny, tlmia bolesť a liečia ich zápal. Ibalgin Grip proti bolesti a zápalu dutín. Mnoho ľudí na Slovensku dáva prednosť brilantnému lesku Finish. Tablety Finish Quantum s Powergelom dodajú riadu ten najoslnivejší lesk. Nie je náhoda, že títo poprední výrobcovia umývačiek doporučujú Finish. Vyskúšajte Finish Quantum, lesklejší než kedykoľvek predtým. Konečne, žiarivý lesk a ľahký objem v jednom. Šampón Nivea Diamond Volume s extra ľahkým zložením a pravými diamantovými čiastočkami dodá vašim vlasom žiarivý lesk i ľahký objem. Už nepotrebujete nič iné, aby ste zažiarili. Objavte vlasovú starostlivosť Diamond Volume od značky Nivea. Inšpirujte sa trendy účesmi na Nivea.sk a vyskúšajte tiež Diamond Volume Styling. Štedrý deň sa blíži a preto vám Voltaren prináša tip na darček, ktorý účinne uľaví od bolesti chrbta, svalov a kĺbov. Voltaren Forte. Darujte svojim blízkym špeciálne vianočné balenie, ktoré dostanete vo vašej lekárni. Darujte svojim blízkym radosť z pohybu. Mám zubnú náhradu, ale nepoužívala som fixačný krém. Myslela som si, že mi aj tak nepomôže. Rozhodla som sa vyskúšať Koregu k deň svadby mojej dcery. Korega zvládla skúšku na 1. Náhrada držala perfektne a nič sa pod ňu nedostalo. Odporúčam fixačný krém Korega. Pomáha brániť prenikaniu jedla pod náhradu. Vďaka Korege som zabudla na náhradu a mohla som si užiť šťastie mojej dcery. Teraz používam Koregu každý deň a už som to opäť ja. Intersport vám prináša špeciálnu vianočnú ponuku. Dámske lyže Folk len za 199,99. Pánske lyže Elan len za 299,99. Bežkársky set Techno Pro len za 139,99. Sane Techno Pro len za 39,99. Intersport. Sport to the people. Proti kašľu je tu Mucosolvan Retard. S dávkovaním len 1-krát denne poskytuje úľavu od kašľa na celých 24 hodín. Mucosolvan Retard. Zbaví vás kašľa. Predstavujeme nový systém farbenia Velaton 2 v 1. V deň farbenia intenzívna permanentná farba preniká do vlasov na dosiahnutie fascinujúceho intenzívneho výsledku farbenia. 2 týždne po farbení sérum na osvieženie farby dodá vlasom dodatočnú vrstvu pigmentov už za 10 minút na oživenie lesku medzi 2 farbeniami. Nový systém farbenia Velaton 2 v 1. Od Vely, vedúcej značky profesionálnych výrobkov na vlasy v Európe. Svetová značka Cirque du Soleil opäť v Bratislave. Zažij na vlastnej koži slnečný cirkus, uži si fantastickú show. Kidam prichádza na Slovensko už od 5. februára. Potrebujem pomôcť. S čím? Jedna vražda. Vezmete to? Budeme chvíľu spolu. Ale vy sa mi nepáčite. Stojte! FBI teraz vchádza bez zaklopania. Hľadáme túto ženu. Videl som to dievča a zapamätal som si. Kde je Kristína? Myslíš, že by policajný dôstojník zabil 15-ročné dievča? Prídete o odznak aj penziu. Ešte stále čakám na pravdu. A ja chcem právnika. Odložený prípad. Dnes o 20:30 na Doma. Som taká hlúpaňa. Vypite to. Do toho radujte sa. Povedzte, ja som vám to hovoril. Mali ste pravdu. Zomriem sama doma v župane, obklopená mojimi mačkami. On prehral. Urobil najväčšiu chybu v živote. Ďakujem, že to vravíte. Prijímam to klamstvo, pretože iba vďaka nemu teraz nevyskočím z auta.
Ďakujem za drink. Nie som zvyknutá piť a začínam to cítiť. Zázvorové pivo? Úžasné. Dávno som sa tak nebavila. Bola som dobrá. Bola som vážne dobrá, ako profíčka. Ale nie, bola som ako stredoškoláčka. Bola som zdevastovaná, keď som zistila, že môj sen je iba ilúzia. Určite si bola skvelá. Nie, nebola. Nebola som úplne otrasná, ale nie som Lady Gaga. Túto pieseň milujem. Nie, Emily, nie. Áno, áno. No. Vážne? Kam sa stratila? Idem ju hľadať. Nie, ja neviem spievať. Veľmi dobre. Znova. A teraz je to duet. Dobre, to stačí. Už nie, prosím. Ale už dosť. Ale bolo to super. Bolo to skvelé. Ďakujem. Mali by sme vypadnúť. Poďme. Sú 2 hodiny. Fajn. Ako to, že si opýtá? Vypila si pohár šampanského. Nízka tolerancia. Odveziem ťa domov. Jasné. Poznám takýchto chlapov. Ty si myslíš, že ma opiješ a potom ma zvedieš. Myslíš si, že keď si ma zachránil a si celý taký pekný a navyše milý a pekný, že ti padnem do náručia a poboskám ťa. Tak to prehodnoť. Mudrland. Emilia. Cítiš sa lepšie? Cítim sa trápne. Nezmysel, to sa stáva. Nie som zvyknutá piť šampanské. To prejde. Viem, že teraz je ti zle, ale bude to fajn. Hodím ťa domov. Nemusíš. Idem sama. Nie, je trochu chladno. Ako som sa mohla tak mýliť? Verila som, že ma miluje. Toto je najhoršia noc v mojom živote. Dúfam, že máš pravdu. Už to bude iba lepšie. Chceš vedieť tajomstvo? Teraz, keď som sa tak bezdôvodne ponížila? Hovor. Bojím sa lodí. Nikdy som sa neplavila na lodi. Neviem prečo, ale... Nejazdíš lodným taxíkom? Prídem dolu do prístavu, snažím sa nastúpiť, ale vždy ma nakoniec niečo zastaví. Kapitán ma nenávidí. Čo by si robila, keby ste sa vzali? Nemala som presný plán. Nie. Ups. Čo? Sekundu. Možno nás budú počuť. Ty si zatiaľ sadni. Ja to budem skúšať ďalej. To snad nie je pravda. Ja už nechcem nič skúšať. Nemám tu ani telefón. Snažím sa. Otvorte! Pozri sa na mňa. Je tam niekto? Som stále sama. Haló! Možno sa bojíš lodí, pretože si nevedela, či je Brian ten pravý.
Dobré ráno. Ďakujem, že si sa o mňa v noci postaral. Cením si všetko, čo si pre mňa asi urobil. S radosťou. Som si istá, že by som sa mala ospravedlniť a hneď ako si spomeniem, čo som robila, prevezmem zodpovednosť. Bola si dokonalá dáma. Asi musíme prejsť chodníkom hanby. Vyzerá to tak. Ako sa teraz ukážem pred kolegami v práci? Vyhlasi sa Guľke. Budú sa tešiť. Poď, odprevadím ťa domov. Si istý, že som včera nevyrobila nejaký trapas? No, iba jednu vec. Akú? Nebolo to až také zlé, aby to niekto zavesil na YouTube. Šesť dní do sprievodu. Nikdy som Briana nemala rada. Nikdy si mi to nepovedala. Nepočúvala si, tak som prestala rozprávať. Nechcela som sa miešať do tvojho šťastia. Tak, nech sa páči. Čo? Nie, nechaj si ich. Jedného dňa si ich oblečieš a budeš v nich krásna. Nie, nikdy sa nevydám. Ako to môžeš vedieť? Henry bol naozaj milý. Postaral sa o mňa počas najhoršej noci v mojom živote. Je to fajn chlap. Áno. Škoda, že je sviniar. No, možno nie je. Je. Je milý. Nie, je to sviniar. Má 5-dňové pravidlo. Vezme ženu 5-krát na rande a ak nie je dokonalá, tak ukončí vzťah. To je od neho náhodou citlivé. Po 5. rande už cítiš, či to medzi vami funguje alebo nie. Áno, ale on vždy uverí, že to nefunguje. Opäť citlivé. Ak od partnera očakávaš veľa, máš oveľa lepšiu šancu zistiť, či je pre teba ten pravý. V každom prípade odchádza týždeň po sprievode, takže to je jedno a pravdepodobne odporúči, aby mesto sprievod zrušilo. Ten sviniar. Hovorím ti. Už ide. Dobré ráno. Emily, si v pohode? Ďakujem. Prestaňte na mňa zízať, ako keby som sa mala každú chvíľu zosypať. Naozaj som v pohode. Do sprievodu nám zostáva týždeň, všetci sa preto musíme sústrediť na náš cieľ. Cením si váš záujem o mňa, ale vráťme sa do práce, aby sme pripravili najlepší sprievod všetkých čias. Nemôžem uveriť, že ti to urobil. Som v pohode. Ja by som nebola. Si veľmi silná. Ďakujem. Asi by som sa zabila, keby mi to niekto urobil. Začneme už pracovať. Mala by som pocit, že život nestojí za to žiť ho. Nezniesla by som to sklamanie. A to poníženie. Ja by som sa určite na mieste zosypala a zomrela. Reindeer fly, I wave goodbye to Santa with a kiss. He'll bring me home stories of Rome, Paris, and Madrid. His softly tiptoes when he returns home and whispers, Mrs. Claus, it's Christmas time and Santa is mine. Ho, ho. The elves
Emily, prosím, zdvihni to. Emily. Viem, že sa hneváš, ale mali by sme sa o tom porozprávať. Ty si jediná ryba v mojom mori. Päť dní do sprievodu. Čo sa deje? Výnimočná udalosť. Do mesta prišiel cirkus? Nechceš ísť s nami? Tento program sme rozbehli s Paulom. Robíme to každý rok. Tieto choré deti nemôžu prísť do sprievodu, preto my prinesieme sprievod k nim. Naša organizácia chystá počas roka viac podobných akcií pre dom Ronalda McDonalda. Poskytujú rodinám ubytovanie počas liečby ich detí. To je šľachetné. Také veci skrátka robíš pre svoje mesto a nie, mesto to nič nestojí. No. Haló? Čo robíš? Lúštim krížovku v Timesoch. Zaujímavé. Ja viem. To je tvoj dnešný program? Ak ťa to zaujíma, sedím na podlahe, jem čokoládu a arašidové maslo a sledujem pritom zázrak v New Yorku. Intimný kinovečer. Už si to vyskúšal? Dnes to bude ešte veľmi zaujímavé stretnutie. Ahoj, Gretchen. Pochopil som, o čom si hovorila. Ľudia si zaslúžia mať v živote všetko, čo chcú. Začínam chápať, čo je to len tak polihovať, jesť arašidové maslo a sledovať telku s niekým, komu na tebe záleží. Vyskúšal som intimný kinovečer a páčilo sa mi to. Hovorila som ti to. Čo si pozeral? Basket. Intimný šport. Áno. Môže byť. Musím niekam ísť. Poď so mnou. Musíme s Paulom doladiť posledné detaily. To stihneš, poď. A ako vieš, kedy začíname? Tak ideš. Pane Bože. Čo tu robíme? Bojujeme so strachom. Čo najhoršie sa môže stať? Titanic? V rieke nie sú ľadové kryty. Aj tak sa môžeme potopiť. Pochybujem. Ale keby predsa vieš plávať. Áno. Budeš plávať na druhý breh. Ale čo ak... Ten chlap ma nenávidí. Vítajte na palube. Kapitán? Dnes bude dlhý deň. Prenajal som si loď. Celú loď? Áno. Prečo? Prečo nie? Ale čo ak... Pozri sa na mňa. Môžeš sa celý život pýtať, čo ak? Alebo môžeš žiť pre túto chvíľu a užívať si. Pôjdeš so mnou večer na basket? Jasné, prečo nie? Super. Pozri sa dolu. Pokoj. Dýchaj. Tak. Vidíš, čo som ti povedal? Áno, fajn. Nie je to také zlé. Je to psina však. Nemôžem tomu uveriť. Čoho som sa tak bála?
Tento program vám prinášajú zľavy Markíza SK. Kde je Kristína? Myslíš, že by policajný dôstojník zabil 15-ročné dievča? Ešte stále čakám na pravdu. A ja chcem právnika. Odložený prípad. Dnes o 20:30 na Doma. Preneste si aj vy pôžičku do Prima banky. Pán Kamil to má ťažké. Má málo peňazí a vysoké splátky. U nás by mal veľa peňazí a nižšie splátky. Nižšie splátky? A peniaze navyše. Takto som unesený. Preneste si pôžičku do Prima banky a získajte aj vy úrok 7,9%. Tak výhodne. Prima banka. Sì ai sogni, sì alla libertà, sì alla vita, sì alla seduzione, sì a noi due, sì a me stessa, sì il nuovo profumo Giorgio Armani. Príznaky chrípky a prechladnutia vám môžu spoľahlivo pokaziť náladu. Tablety Nurofen Stop Grip s 2 účinnými látkami účinne znížia horúčku a bolesť a pomôžu uvoľniť váš upchatý nos. Tablety Nurofen Stop Grip. Rýchla a účinná pomoc pre 6 príznakov chrípky. Začneme? Poriadne ma bolí v hrdle. Skús Strepsils plus sprej s vysokým obsahom znecitlivujúcej látky. Kombinované riešenie proti 6 príznakom prechladnutia a chrípky. S rednúcimi vlasmi môžete mať občas pocit, že ste neviditeľní. Kolekcia Head & Shoulders Anti-Hair Fall teraz aj s novým tonikom s obsahom kofeínu posilňuje vlasy od korienkov, efektívne zmierňuje ich vypadávanie a zanecháva ich bez lupín. Urobte silný dojem vďaka kolekcii Head & Shoulders Anti-Hair Fall. Otvorili sme nový Mebelix v Bratislave a oslavy pokračujú. Neuveriteľné ponuky ako táto teraz v každom Mebelixe. Skriňa s posuvnými dverami iba za 159 €. Mebelix. Nestojí skoro nič. Paralen priváža pomoc pri horúčke a bolesti už celé roky. Vlak s liekmi dorazil do stanice Chrípková. Nechajte proti horúčke a bolesti nastúpiť Paralen. Znižuje horúčku, nedráždi žalúdok a pomáha od bolesti celej vašej rodine. Tradičný Paralen. Ten od Zentivy. Otravuje vás vianočný ošial na každom kroku? My našu ponuku za Vianoce neskrývame. Volajte teraz vášmu najbližšiemu v sieti O2 mesiac zadarmo. O2. Mám zubnú náhradu, ale nepoužívala som fixačný krém. Myslela som si, že mi aj tak nepomôže. Rozhodla som sa vyskúšať Koregu k deň svadby mojej dcery. Korega zvládla skúšku na 1. Náhrada držala perfektne a nič sa pod ňu nedostalo. Odporúčam fixačný krém Korega. Pomáha brániť prenikaniu jedla pod náhradu. Vďaka Korege som zabudla na náhradu a mohla som si užiť šťastie mojej dcery. Teraz používam Koregu každý deň a už som to opäť ja. Máte chrípku, bolesti, horúčku, nádchu. Ale čo vaše plány? Potrebujete rýchlu úľavu, tradičné prostriedky však nestačia. A preto je tu Theraflu. Theraflu obsahuje 4 účinné látky a efektívne tak potláča aj najťažšie príznaky chrípky a prechladnutia. Horúci nápoj navyše zaisťuje naozaj rýchly nástup účinku. Theraflu vracia vás do hry. Toto sú kapsuly Jar Platinum do umývačky riadu. Sú také účinné, že úžasne umýjú riad a zároveň pomôžu odstrániť skrytú mastnotu z umývačky riadu. Jar Platinum. Najlepšie zloženie jary proti odolnej mastnote. V predajniach drogérie Teta teraz pri kúpe výrobkov Palmolive v hodnote nad 3,99 dostanete ponožky zadarmo. Drogérie Teta. Ceny ako pre dobrých známych. Darujte multivitamíny Centrum vo výhodnom vianočnom balení 100 plus 30 tabliet naviac. Centrum. Kompletné od A až po železo. Provident mi teraz doručil peniaze pár minút od podpisu na platobnú kartu. Tu na Slovensku s ňou môžem vyberať peniaze z bankomatu alebo platiť v obchodoch. Provident 0800 124 124.
Prenasledujete chuť na niečo sladké. Ale ja neviem na čo. Ale ja viem, je to v chladničke. Kinder Pingui je lahodná chladená pochúťka s jemnou piškótou, nadýchaným mliečnym krémom a krehkou čokoládou, ktorá prináša deťom veľa radosti. Kinder Pingui. Mama vie ako na sladkosti. Viete, čo majú spoločné ľudia trpiaci bolestiami chrbtice, kĺbov a svalov? Nepoznajú Flektorgel. Jedine Flektorgel obsahuje účinnú látku diklofenak-epolamín, ktorá preniká k zdroju problémov a spoľahlivo tlmí bolesť, zápal a opuch. Flektorgel. Aktívny pohyb bez bolesti. Neuveríš? Aj tu má niekto Tesco Mobile. To už fakt nie je smiešné. Nie je. Platím o polovicu menej ako predtým. Aha. Len u nás získavate pri každom dobití dvojnásobok kreditu a preto voláte, SMS-kujete a surfujete za polovičné ceny. Tesco Mobile. A teraz nás už Ježiško nenájde. Aké by to boli Vianoce bez čokolády Orion? Iba Datart rozdáva na Vianoce 1000 eur. Darujte pod stromček smartfóny Lenovo. Napríklad Vibe X2 s unikátnym dizajnom a 8-jadrovým procesorom. Alebo model A328 s veľkým displejom a funkciou Dual SIM. Naviac môžete vyhrať 3000 eur v akcii Bohaté Vianoce SK. Dni adventu na Markíze budú zázračné. Sledujte Teleráno, kliknite na vianoce.markiza.sk a zapojte sa do súťaže o darčeky. Denne môžete vyhrať množstvo čarovných cien. Navyše na jedného z vás čaká skvelá hlavná cena. Zažite čas vianočných zázrakov na vianoce.markiza.sk. Vystúpte z auta. Prečo mám vystúpiť? Vystúpte, prosím. Emír, čo sa deje? Idete s nami na policajnú stanicu, Emír Sarafólu. Čo sa deje? Feriha, upokoj sa. Emíra obvinia. Na toto nestačí žiadny advokát môjho otca. Keď sa ten súd konečne skončí, snáď už budeme mať navždy pokoj. Seher, vzala si veci a odišla. Čo odo mňa chceš? Postaraj sa o svojho muža. Feriha. Dnes o 21:30 na Doma. Donna Hair Forte. Intenzívna kúra pre štiepiace sa, lámavé a vypadávajúce vlasy. Donna Hair Forte. Sponzor programu. 3 dni do sprievodu. Nech sa páči, tu sú podpísané priepustky pre všetkých účinkujúcich. To čo máš na sebe? Je to moderné. Idem s Henrym na basketbal. Ideš na rande. Čo? Nie, vôbec nie. Pozval ma a ja som nechcela byť neslušná. Zabudla si, že sa riadi 5-dňovým pravidlom a zlomí ti srdce. Toto nie je rande, je to iba pracovno-priateľské stretnutie. Predtým, než odíde a už ho viac neuvidím. Nikdy. Nikdy? To znie ako rande. To nie je žiadne rande. Je to iba obyčajná schôdzka s kolegom. Tak prečo si maluješ pery? Nie je to rande. Toto je zápas Bulls. North High Bulls proti Saints. Teda, ako si zohnal také skvelé lístky? To vieš, poznám jedného chlapíka. Chodil som sem na strednú. Nebol som tu od maturity. Chodil si sem na strednú? Myslela som si, že ťa rodičia poslali do súkromnej školy. Ideš. Poď! Faul! To by videla aj moja prastará mama. Nasaď si okuliare! Fuj! To bolo dobré. The score doesn't interest me. Only the game will cinch you and then melt you. Kamera pre boss. Robia to roky. To je milé. When I'm there, I'm
Mali by sme. Dobre, tak poďme. Je to iba bosk. Dobre, jasné. Asi by sme mali ísť. Áno, poďme. V pohode? Jasné. Áno, myslím, že je to skvelé, keď sa dvaja kolegovia dokážu poboskať a nič to neznamená a nevedie to k ničomu. Áno, v tej chvíli sme nemali inú možnosť. Vôbec nie. To tá kamera, nemali sme na výber. Veď to hovorím, presne tak. Áno, veď o nič nešlo. Tak dobre, fajn. Ďakujem veľmi pekne. Bol to vydarený večer. Ste v poriadku? Môžem sa vás niečo opýtať? Veríte v pravú lásku? Som ženatý 16 rokov, takže inú možnosť nemám. Zamiloval som sa do svojej ženy hneď, ako som ju zbadal. Ako ste vedeli, že je tá pravá? Skrátka som to vedel. Myslel som na ňu stále, aj keď nebola pri mne. A bol som šťastný, keď bola. Jazdil som okolo jej domu neskoro v noci, aby som bol blízko pri nej, keď spala. Požiadal som ju o ruku po 3. rande, ale odpovedala mi, že až po 5. Poďme do hotela. Mala si mu povedať, čo cítiš. Nie, bol to iba jeden bosk. Okrem toho sa vyjadril, že nehľadá vážny vzťah a odchádza o 2 dní. Ale žiadny muž nehľadá vážny vzťah, kým sa nezamiluje. Tá pravá žena príde a zrazu všetko zmení. Pozri, mala si mu povedať, ako to vnímaš. Inak nezistíš, ako na tom si. Zistila som to u Briana a pozri sa, kde som. Brian nebol ten pravý. Tvoje oči nikdy nežiarili, keď si o ňom rozprávala. Ja som ho milovala. Milovala si svoju predstavu o ňom. Veď ste sa vôbec nevideli. Bol na cestách viac než doma. 3 roky sme spolu iba skypovali. Bola to láska v 5-minútových intervaloch. Presne tak. Povedz Henrymu, čo cítiš. To nerisknem. Tento mesiac som si už raz zlomila srdce. Nie som si istá, či by sa srdce zlomené 2-krát za mesiac nezlomilo na dobro. Každý vzťah potrebuje hrdinu. Chápeš tú osobu, ktorá sa postaví a chopí sa ponúkanej šance. Nedokážem ísť do toho hotela a zaklopať na dvere a povedať, myslím si, že si úžasný, podľa mňa by si mal zostať, aby sme zistili, čo medzi nami je. Mala by si to skúsiť. Buď jeho mäkkým dopadom. To povedal kto? Doktor Phil. Napadlo mi, že ťa prídem pozdraviť. Práve som bola tu nedaleko, tak som si povedala, že sa na chvíľu zastavím a hodím sa na teba. Viem, povedal si, že nehľadáš vážny vzťah, ale ja som to aj tak skúsila. Madam, ste v poriadku? Kto je tam? Hotelová ochranka, monitorujeme výťahy. Je všetko v poriadku? Áno, je. Ďakujem. Prosím. Madam? Prepáčte, asi mám nesprávne číslo. Hľadám izbu Henryho Williamsa. Toto je jeho izba. Myslím, že je v sprche. Môžem vám pomôcť? Kto ste? Jeho priateľka. Volám sa Gretchen.
Nejde o nič dôležité. Sme kolegovia. Iba som mu prišla povedať, že je všetko pripravené na dnes. Na dnešné stretnutie. Pracujeme spolu. Áno. No tak mu to poviem v kancelárii. Dobre. Gretchen, čo tu robíš? Dostala som tvoj odkaz, tak som prišla. Chcem sa s tebou podeliť o tvoj život. Intímne kino a arašidové maslo. Čo? Zavolal si a povedal, že ťa to mrzí. Áno, to je pravda, ale ja neviem, čo tu robíš. Veď si povedal, aby som prišla. Nie týmito slovami, ale povedal si, že ťa to mrzí a že konečne začínaš chápať, o čom je vážny vzťah. Gretchen, je to moja chyba. Nemyslel si vzťah so mnou. Všetko sme pripravili a stretli sme sa s nimi. Naozaj? A aké to bolo? Bolo to veľmi príjemné. Myslela som si. Na budúce ťa zavolám. Ďakujem. Budem veľmi rada. Dobre. Jeden deň do sprievodu. Takže, všetci počúvajte. Zajtra sa koná sprievod. Myslím si, že toto bude najlepší ročník zo všetkých. Prepáčte. Máš sa? Fajn. Dobre, pretože mám zlé správy. Santa, ktorého si vybrala zajtra, nemôže prísť. No tak vyber iného. Ja? Nie, za toto rozhodnutie nemôžem byť zodpovedná ja. Povedala si, že je to O čo najdôležitejšia ti časť. ide? Je to iba ďalší hlúpy Santa Claus. Ale No. Brian, čo tu robíš? Prišiel som za tebou. Neodpovedala si na moje odkazy. O čom sa chceš ešte rozprávať? Musím s tebou hovoriť. Ja práve teraz nemôžem. Emily. Keď som ťa stretol, môj život sa začal. Posledných 5 rokov bolo plných šťastia a radosti. Čo tu robíš? Niečo, čo som mal urobiť už dávno. Si vzácna ako sivá perla v talianskej ústnici. Ó, Bože. Ak teraz premeškám túto šancu, budem to navždy ľutovať. Emily, milujem ťa z celého srdca. Vydáš sa za mňa? Emily, nerob to. Prečo nie? Milujem. Miluje ťa, nič o tebe nevie. To nie je pravda. Kto je ten chlap? To je iba môj kolega. Áno, Brian, vydám sa za teba. No... Prečo plačeš? Pretože som šťastná. Tu sú kľúče od bytu a od garáže. Uviedla som ťa v papieroch ako nového nájomcu. Je zaplatené na najbližších 6 mesiacov a ešte raz ďakujem, že to pre mňa robíš, Jacqueline. Žartuješ? Tvoj byt je oveľa lepší než môj. Kúpila som asi 100 plechoviek jedla pre mačky, zvyčajne ich krmím pred odchodom do práce. Dobre, budem ich krmiť. Si istá, že to chceš urobiť? Áno, som šťastná. Veď toto som chcela vždy, vždy.
surrounded by mountains of white. Snow issue, snow reason, snow question, tis. Teším sa s tebou, Emily. Budeš nám tu veľmi chýbať. Komu záleží na sprievode viac ako tebe? Aj vy budete chýbať mne. No, už máme správu od Henryho. Podľa neho by sme mohli zarobiť viac tak, že budeme vyberať vstupné, zvýšime príspevky od sponzorov a spoplatníme obchodníkov, ktorí na sprievode profitujú. Ale odporúča, aby sme nemenili nič. To je skvelé. Ty si to hovorila vždy. Radosť a dobrá nálada, ktorú sprievod vytvára v meste, sa nemôže merať peniazmi. Je neoceniteľná. To je naozaj skvelé. Starosta je nadšený. Spoločnosť Hackett Development ocenila organizáciu sprievodu a kúpila pozemok, na ktorom postaví nový dom Ronalda McDonalda. No to je úžasné. Áno, je to staré knihkupectvo na Main Street. Nový majiteľ ho chce zbúrať a nanovo vybudovať. Paul, môžeš na minútku? Prepáč. Knihkupectvo? Kam, pán Williams? Na letisko. Áno, pane? Vítajte v Chicagskom sprievode pri príležitosti Dňa vďaky vstania. Zariadte, aby starostov koč spomalil. Elmo sa zachytil o strom a snaží sa ich dobehnúť. Beresford? Prepáčte, potrebujem prejsť. Ďakujem. Tam je! Chlapci, už ide! Prepáčte, kto vlastní strešný byt, poviete mi, prosím? Strešný byt patrí spoločnosti Hackett Development. Viete, ako dlho ho vlastnia? No asi 6-7 rokov. Bývala tam predtým rodina Williamsová? Posledných 30 rokov nie, než ho kúpil Hackett, bývala tam 25 rokov rodina Sumnerová. Deti sú v hore, ak sa chcete pozrieť. Aké deti? Nož, rodina Sumnerová každý rok otvorila dvere sirotám, ktoré žijú v kláštore, aby sa mohli pozerať na sprievod. Sirotám? Áno, spoločnosť Hackett pokračuje v tejto tradícii. Spoločnosť Hackett Development. Henry Hackett Williams. Henry bol sirota. Páči sa ti sprievod? Sprievod je úžasný. Urobila si kus práce. Ďakujem. Videl si tie obrovské balóny v tvare slonov? Áno, boli úžasné. Žiadne slonie balóny neboli. Prepáč. Som stále zahotený prácou, rozumieš? Povedz, čo na mne miluješ? Čo? Prečo mám rada sprievod? Prečo nosím staré šaty? Pretože si tak trochu strelená a čudná. A to je jeden z dôvodov, prečo ťa milujem. Prečo chodím do pizzerie? Pretože máš rada pizzu. Ty o mne nič nevieš. Jasné, že viem. Viem, že chceš svadbu a ja ti ju dám. Čo? Ty mi ju dáš? Preto si ma požiadal o ruku? Áno.
Som ochotný to pre teba urobiť. To je gesto. To je. Nikam s tebou nejdem. Ani sa za teba nevydám. Ty... čo? Zbláznila si sa? Ty asi nechápeš, čo ti ponúkam. Ponúkam ti šancu plaviť sa okolo celého sveta po mori. So mnou, s morským biológom. Väčšina žien by preto zabíjala. V tom prípade ja nie som ako väčšina. S Bohom, Brian. Emily, kde si? Som tu. Čo sa deje? Kde si bola? Na chvíľu som odbehla. Je všetko v poriadku? Robila som, čo som Čo? mohla. Nenašla som Santu. Počkaj, Donna, ty mi chceš povedať, že nemáme Santu? Pozri! Vidíš ho? Ahoj! Ahoj, Santa. Ahoj! Ahoj. Ahoj! Santa. Hello? Emily, si tam? Počúvaš ma vôbec? Henry? Santa, tu som. Naskoč! Kde je Brian? Brian o mne nič nevie. Nikam s ním nejdem. To je mi ľúto. Ty vlastníš spoločnosť Hackett Development? Vraciam svoj dlh mestu, ktoré ma vychovalo. Kde je Gretchen? Gretchen? Stretla som ju v hoteli a ona povedala, že je tvoja priateľka. Nie je moja priateľka. Nie je? Nie. Rozišli sme sa skôr, než som ťa spoznal. Emily, ja som sa do teba zamiloval. Prišiel som ti to povedať a skončil som ako Santa. Vrátil som sa, aby som ťa pozval na večeru do pizzerie. A opýtal sa ťa, či si ma vezmeš. Naozaj? Naozaj. Yo quiero. Yo quiero? Áno? Áno. Toto je on. Čo? Toto je najlepší deň v mojom živote. Let's get snowed in together, 'cause you got that glow. Let's blame it on the weather. Bring on the snow. No question, 'tis the season when everything gets so